Ahoj, otec. Baju si máš jak Ďurinda, aj bicykel tomu nasvedčuje, hej. Dneska si ma vyhral v tom bolej, jaj. Čujete to dobre, čuje. Vidíme v 3G, ale čuje dobre, hej. No, neboj se. Talem polez, ale mi zuby, żeby nie wyskoczyli, hej, no. Masz żabku, jaj, żabka. Jaj, Gadziu, Tanieszka, to lepsze budeme milować na cibulu, to znaczy ja. Že ja sa obliečem, jak ma pán Boh stvoril a ty preplačeš celý večer kolo mne, jo, jak dedovi zuby vyskakovali, ale to dobre, ale si fešak. Za to, že si kamarát, dám ti cestoviny, co mi vláda dala 200 kg, by jo potria vinova, bo motýle z nej vyletujú, môj zlatý, bude spokojne, naozaj. Nerozbij bicykel, drahé koles. Neboj sa nic, ukludni sa, daj ty, ja se pán uvoľníme sa, hej. Potom čakám na štacione. Ale úsmev máš neskutočne pekný. Keď sa usmievaš, nemám nutkanie ani kradnúť, tak ma upokojuješ, hej. Z teba ide neskutočná membrana, ale tak, Gaďovky moje, bo trapíme sa. Teľo ste nasadili bandurky, nesiame zbírať za vami, hej. Už chodíme po polu, jak netopiere, cez špíme večer, kradneme. A ja tá bula s deťami na poli hovorím, Pane Bože, jaký je nadherne dobrý. Nemôžeš urobiť, že by mesiac jasnejšie svietil, aby som videla na šoriky pod mešepúcem zúbach, no. Ale ja prišiel políca, jak me čapnul s bendrekom po krížoch, hovorím, jaj, Pane Bože, až tak jasno nemuselo, nie. Tak me uderil, čo mi normálne pankrát na serváca vyskočil, čo som še ani nadýchovať nemohla, čo normálne. Joj, dedu, ty utoríš cudzím jazyku. Tá toto, co ty nepíruj. Joj, buď si chod, dedu, ty horší jak Fico, hej. Joj, že by si dneska pubertu dostal, môj zlatý. A ja sem videla večer. Ale to dneska aj vinobranie máte, nie? Ticho, Buda, hutorišku ničem, tak še hada jak zo mnou na úradze. Pani vinobranie, vy pani, čo máte také pekné vlasy a ruky jak v škole. Vy pani, taká ste pekná, vinobranie bolo či už nie? Nič, nepili ste burčaky. Pani, perší stanu z tamtej strany, tam sa na lepšie kradne, zoberiem vám. Či vy nepijete? Jo, ja vy nie ste zo sociálky, bo taká ste ukľudňujúca moja, hej. Nie, že mi vy zoberete z tepečko, ale ste pekná, najšie ti darí, herečko, za to, že si kamarátka, pošlem ti deti na prázdniny potom, hej. Neboj, že robiť neznajú, ale čo bude chcieť otočiť, budú ukradovať, hej. Bude spokojná, ale tak, Gaďovky mojom. Teraz predstavte, čo zrobili. Musíme odrobiť, aj keď sa nám nechce. 32 hodín až nám dali. A ktorým Berti tak dala Gaďovka zo sociálky. Na kamerový systém máme zrobiť ku policajti. A ktorým dobre, koľko si dávajú? 350 eur, tá čo šedili, no doma šedíš, máš 700 a malo, za 350 pôjdeš robiť, no povíš, si ty inteligentný, ale že keď nepôjde, tá ho odevidovajú, ten Berti. Pôjdeš do doktora, povíš, že si slepý, nevidíš od narodenia, táta nezoberú ku kamery systém, jaká si inteligentná žena moja. Ide do doktoru na prehľadku, to je pán doktor. Ja mám nastúpiť do roboty na kamerový systém ku šandári, ale ja nevidím od narodenia, tak mi kazali. Nebojte sa nič. Sestrička zistí za plachtu, či vidíte, či nevidíte. Ide za plachtu, sestrička rozopla blúzka a pýta sa, pacient, čo teraz vidíte? A pertu, ktorý neoklameš ma, ja nič nemôžem vidovať. Zobлекla sa, jak ju pán Boh stvoril, a tak sa premávala okolo neho a zasa ho pýtovala. A teraz čo vidíte, pán pacient? Však vám hovorím, že nevidím nič, tak čo by som mal vidovať? A ona tam na ňo popatrela, ktorý, no, a prečo sa vám vrabčak zobudil? Tá zoberte jeho za policajta, nie mňa, hej. Ja furt hovorím, keby glupota kvitla, Berti chodí jak orgova, zakvitnutý jedna radosť. Ale tak nás dávajú do roboty, keď vy, Gaďovia, roboty nemáte, nie otec. Vy čo máte peknú hodinku šumná, do chodku, dedo nečuje. Do you speak English? Ja nemôžem, bo 2 kočky má kolo sa. A ktorá teraz tvoja originál? Bo obidva tríme za ruky. A si tamta, čo má Tyrky sveder. Vy, pani, ku nemu? Či nie? Hej, šumná si, a kabelku máte jak Mojsejova veľkú, naozaj, hej. Aj keby si ju chcela stratiť, a ja našla tvoje kreditkarty, tam všetky moje. Najšetci dary, kamoško. Príď kedykoľvek do nás, budem ti pomohovať, dobre?
ci pomôžem, i deti ci budem stražovať, i chyžu ti postražím, máš železo doma. No, tak železo ti postražím, i meďu, keby si chcela, sa dohodneme, veľmi si taká príjemná paničko, najšetci darí. Bývaš tu do Sobranci? Tak kde bývate? Hore? Kde? Zavadka? Táto daleka, číslo domu nepovieš. A mohla by si tu šedec kľudne až do útorka, moja zlatá, hej. Naozaj, ale tak, gaďovky moje, tak sme boli, bo chlapec nechcel chodovať do školy, ktorý mamo, ja už nepôjdem, tak čo si normálny. September začala, už nechceš chodovať do školy. Tá učiteľka nás učí hlúposti. Jak môžeš povedať o učiteľke, celý život sa dala do školstva, a ty povieš hlúposti. Tá nemamo. Ona še postavila ku tabuľa, nás sa pýtovala, ktorý hlupý najše postaví. No čo mu si nechápal? No po pol hodine som še postavil ja, ta čo? Ta jej hovorí, pani učiteľko, už mi glupo bolo, že pol hodiny stojíte sama, ta som še ja postavil, A zás sme sa vaďovali, normálne tak do mne išla depresia, ale nie nám gaďovky, či ste čuli. Už budeme mať od novembra nového rusnackého telefónneho operátora. Už majú aj slogan, a slogan znieje: Chcete volať dlho a tuňo, volajte z roboty, gačovia, naozaj. Tam príde faktúra, budete spokojní, jej. Čože budete vytrapovať, gačovky, ale teraz doktoru Terarankom. 40 roky robím na gynefológii, vieš, aké som mal prípad? No tá hutorce, pán primári. Jedna gačovka išla čítala knižku Danky Janka. Predstav sebe, porodila dvojičky, nehutorte. No druhá išla čítala traja muškatieri, no za zrakom trojičky, a nehutorte. A tá sestrička uteká po chodbe, doktor kriča, no ZUCKC, keď vás tu potrebovam. Dajte pokúšať, jej dzivka patrí, ali baba 40 zbojníky, A keď sa plní, tak kalamitu sme zrobovali, naozaj, gačovky. To vašo, toto maľučké, hej? Chodí do školy, či nie? Tak co nedávate ho. Máte pravdu, i tak pôjde na podporu, tak odteraz ho už môžete dať, hej. Ale šumne neurekom, že by si šedelo v Národnej rade, ja si upratovačku robila, hej. No, a otec v robote, či ste sama, si gaďovka, sama, otec v domy, v robote. Hej, a chodí vonku anglicko. Slovakia. Nie? Kamionista? Nie. Tá vy sama, jak i ja, odžubujete. Tá to nevadí. Ale chlapec šumný, naozaj, tu neurekam blondiavý, jaj, že by ti dobre bola vešelo, hej. Jaj, ten útor už mi hlava boli s ňou, hej. Táci mi ide, tu mi robí prievo, no to nie. Ja i tak sebe hľadám chlop, ale musí byť jak čo planovida, zobere všetko. Najde tu takého deda, hej. Aj ty si pekný, čo máš 4 stričko, hej. S tebou by bol zažitok še milovať na šťom, bo by mi vlasy do očok nepadali, hej. Si neskutočná, úsme máš jak Brad a Pitt, si stáci. Pôjdeme na burčak, že napojíme jak na infúziu, nebuď še nič. Budeme spokojní, gadžiku, šumný gadžuri, jaj. Zas budem cehotná, potom dám deti do tom boli, nič še neboj. Ale teraz kázali učiteľka, že moje deti robujú kriminalitu, tak som sa rozčuľovala. Moje deti v živote by nepošli gadžikom. Takže keď ich nezamestnávam, tak pôjdu do úrady, do ústavy, u ktorým berti. Chod do obchodu, kúpiš DVD prehrávač, pustím deťam kiny, pokiaľ hontas nepôjdu gačom, bude pokoja. Ide do obchodu, hovorí, pán predavač, predavajte mi DVD. Dobre, akú značku si prosíte? Soniky, pána Soniky a berti, ktorý nie jedno, co mi predáte, hlavne len, že by sa to kručalo. Videl predávať, že Berti Dilino nepredal mu dvojplatničku varič, keď si jedno, tá jedno. Ide domov šeradová švekra, ktorý kúpil si. No a nie, na 2 DVDčka 7 stupne rýchlosti, akciová cena, tá pušťaj kiny. Zapnul dvojplatničku, dal DVD, všetko sa rozteklo dolu kredencii. A švekra, ktorý, no, ja na more, že ty Dilino, však ty si nekúpil DVD, ale na paľovačku, môj zlatý, No keby glupota kvitla, Berti chodzi jak orgova, zakvitnutý, jedna radosť, gačikovia. Ale teraz sme boli, pani, krásny hotel, som pošla na dovolenky, bo my bereme, pani, na Providen, Homokredit, Triangel, Kiska, čo zrobil spoločnosť, no a teraz prezident, pa jak daleko do... Ty nebereš požičky, tebe nechodia. Ta co, neznáš behať s tým? Tebe exekútor by vzal všetko, ale mne nemá čo, moja zlatá, aha. Prepíš na muža, budeš nemať nič a budeš spokojná, abo na gača daj, abo na koho chceš.
a ti nezoberie. A my tam pošli na dovolenky, odpadnem na to ten laminát. Pani, dvere še vám otvárajú na fotrabunky. My nabeli na recepciu a ten ktorý, dobrý deň, na vek amen. Máte rezerváciu? A tam co? Vypatráme jak indiani, môj zlatý, že by rezerváciu. Ideme sa ubytovať do hotelu, už vám nedajú ani kľúčik od dvere, ale kredit karty. Dáte do dvere sa vám otvárajú, my nabeli ten Berti. Dik dormero madra, čo sa je praví červoto, že už nacanúta. A Bertu trčaje. Podpatrec, jaká krásna kúpelka, išla som more pozerovať, ten jaj. Jaké krásne kachličky, jaká opica nakresľovaná, ktorý to nie opica, to tvoj odraz, moja zlata, hej. Za týden sme nevychádzali z chyži, sme jedli konzervy, co ja pobalila. A ten Berti, chod zaplatiť z gaďovi, ale sme mu dlužné. Povi, že sme bar spokojní. Ide ktorý pán rečepšný. Keľo ti budeme platiť za celý týždeň? No. Ja pre vás 5-hviezdičkový hotel, plná penzia, zaplatíte 1200 eur, juj. Tak co si še s koňom zderu, však to veľu. Jak veľu? Jedenia podľa výberu, no ale my nechodzili nikde, my sme jedli konzervy do chyži, my nevedovali, autori. To je váš problém, ale my ako hotel sme vám to ponúkli dispozícii, tá dávaj do mne nervy. Autora Ranko, však ty si mohla chodiť na procedúry, manikúry, plávať, no ale ja šedela ku nemu, ja nechodila nikde, ešte šedela som na dormeri madras, ale to je váš problém, ale my ako hotel sme vám to ponúkali k dispozícii. Berti še napáľu, ktorý náš som. Dám ti len 100 eur, že si moju ženu pomilovala, ten ktorý. Nehnevajte sa, ale ja som vašu manželku nepomiloval. To je zaš tvoj problém, ale mal si ju k dispozícii, môj zlatý. Dohodli sme sa, nakoniec prišli me domy. A tak prišla pani do sociálky, tak ma rozčulila ten Aranku. Ideme ti spísať, čo ti voda zobrala, keď tak na vás prudko uderilo. Dobre, že si še gaďovka od kavy na úrade zobudzila. Písať sa mi voda vzala, dik, ľadničku, mikrovonku, počítať, vodočku, hifu, vežujšavača, ktorý čekaj. Všetko diktuješ, ale ty nikda nemala elektriku ku tému. Napíšte elektriku, voda vzala, hej. Dobre, že ste mi pripomenovali. Odišla gaďovka, neprišli šandári, Aranko, vy už nemáte svedomie. Joj, tak čom tak utorice, pán policajt škaredo, až picháme ku srdci. Suseda mala šahovinu, tak ste je museli ukradnúť. Joj, mi pán policaj, choď by mi same skočilo do dvora, ja by nezobrala. Aj že susede, tak ideme hľadať. Keďže sme ešte poďte ďalej, hej. Idú do jednej chyži, nie je drva, ide do druhej nič. Ciska, že i šandarná povala šahovina na ukradaná, no. V živote by si nekradla všetko drevo tu. Vidíte, pán policaj, ja sama šokovaná. No frasto te lastovičky, keď nás vlačali, hej. I by trebalo pozavírať. Pošto, hej, šandar, že na druhýkrát treba dať papundeke na strechy, hej. Talem som utekala. Dobre sa žije do Sobranci, pani. To vy ste stadik, nie? Všetké prikyvujú, dobre. Stadik, a na Ukrajinu blízko už, nie? Cez tunel chodíte, či prechod? Tunel zasypaný, že už len tak idete, hej. A oplatí sa chodiť ešte, hej, či už sa neoplatí. Slabý kurz, negadži. Aj ty si pekný, čo? Pani, a ty, čo okuláre máš a pôsobíš na mňa jak otec duchovný? Naozaj. Z teba ide neskutočná energia pokoja. Pani, môžete byť šťastná. Manžel? Hej, nie? Či nie? Sama nezná, hej? Manžel, naozaj taká pozitívna energia. No keby som ťa okradla, to ešte mi poďakuješ, čo taký si dobrý, naozaj. Za to, že si kamarát, budem ti pomohovať. Nikda nezavicuj primátorovi, že má bicykel, kosačku, len zistiť, kde to má, ja ti to priniešem. Dobre, môj zlatý? Za to, že si kamarát, a ti pomôž do brigády, naj sa ti darí. Už je škrabe, alergiu, už má na mne, hej. Už mu neutorím nič, bo gaďo, keby štríľal, tak som ako tleba prilepená hore, hej. Naozaj, gaďovky, baš tak dobre, bo i teraz mňa nám čisto počúvali. Už nebudeme mať v novembri doktoroch ani poisťovne, len všetké budete uzdravovať cez televízory. Ale musíte mať plazmu obrazovku, aby prešlo na vás HD, kvalita uzdravenia. Už ani cez to bohšie nebude dávať na vás signál. My vzali nás platí homokredity, že delíme doma, zjavu sa doktor na obrazovka, ktoré ľudia
teraz vás budem na ďalku zdravovať, tak sobie dajte ruku na miesto, ktoré máte postihované. Preniešem signál uzdravenia. Ja dala na srdce, bo ja sklamaná Zlatka, ale patrím, co Berti robia, jem ruky na gači padajú, hej. Hovorí, more, ty nedočuješ, co doktor Hutori. On ide uzdravovať, neoživovať, môj zlatý, hej. Tebe nepomôže, chod by krupobytie na teba uderilo. Tak som sa rozčiľovala, aj si teraz o svekri sa zvaďujem, nedobrý ju mám, že by ju Gagarin pomilovať, teraz do vzduchu líta, hej. Som mu cekala do sušedu, tom sušedu. Dajte 6 vedry vody, tá na čo, Aranko? Však máte studňu, však studňu mám, mne švekra do nej spadla hlava, tevči treba ju zaliať, pan, hej. Bo zo svekru musíte nakladať až s kvietinkou. Nareza zjazať za ruciziu do vody, hej. I tak moja posa do večných loviš, dobre jej tam se budze gađovky mojo. Ale teraz sme sebe kúpili nový motor Harburga. Tak me turovali, policaj z palačinkarku macha, museli me mu zastaviť a švekra, ktorý nebojše, mám to pod kontrolou. Dala okienko, ktorý dobrý večer, pán policaj, dobrý večer, vodický preukaz. Jo, ja to co tu? Taj chcete na motore a neznáte? No ta buďte konkrétny, pán policaj. To je taká kartička, jak do doktora, ale s tým, že tam máte nalepenú svoju fotku na identifikáciu, aby ste še na moli poidentifikovali. A švekra, ktorý tako, ešte má povedať, pán policaj. Začala hrebať do kabelky, vyťahla zrkadlo, pozrela še do neho, videla svoju fotku, svoj odraz, dala policajtovi zrkadlo, on še pozrel, videl svoju fotku, svoj odraz a hovorí, pán kolega, pokračujte v jazde, hej. More, tak sme turovali, čo sme sa aj spesňovať museli, naozaj, gačovky moje. A kde môj pošol fešak, už ho nit. Skryl sa mi, už pošol, no tam už aj ten mi zmysol, i ten už nemám nič. Ніхто не є вольний, вольно пахніч. Ні, та ти ще можеш коцураться, златий, гей. Не найдем. А ти що си так за пані, що ма таку фарбу сведер, а ти що такого? То фраєрка чи чакатель вольнобих? Вольнобих, гей, teraz švekra prišla, hej. Švekra či mama? Nič, hej. Takže môžeme my dvoj, keby si chcel, môžeme sa pomilovať na oranž, to vieš ako? Že ty budeš ležať do posteli a ti budem celú noc nedostupná, keby si chcel, hej? Pokiaľ lepíme spoločný štík, ale veľmi si pekný, ja jaká som rada, že som ťa... A bývaš tu? A dome či bytovku? Bytovke, veľké poschodie. Tretie. Vycachidze. A býva sami z rodiča. Sam. Dobre, bo ja len 17 detí mám, takže by som znala, že budeš, hej. Nie, bože, pajču, na gačovku nedostaneš nič, na mňa na bagule zete pečko, sem tam žltačka, ale zvykne sebe, hej. Bude spokojný, ja aj konečne sa, škoda, že není primátor, bo už by nás obážil hore, hej. A kička tu, kica. Vedúci oddelenia kultúry nemôže nás obášiť. Zo sobášime nemôže vedúci kultúry. Ty nerozumíš mi, to nevadí moja. Ešte veľo školy musíš mať, pokiaľ mi pochopí. Ale vy no divče, že veľo nezarábaš, bo hodinku nosíš peršieho príjmania. Tá co moja zlatá, hej. Kríza uderila, neboj, že kúpi. Čau. To voda či čučo? Burčak, nie? Joj, ta dneska si fešák. A ty, divče, more, ta nehraz na hušľoch, Rozis by si mala, Rozis, hej. Ty myslíš, že my republiku zachránime, keď ty budeš hrať, ale pekná si. S tebou je ideálna, že keď budeš mať krásne deti, naozaj budeš šťastná. Ver tomu, budem si kresná, mať si taký cibuginu kúpim, že na valale nebude nikto, pa jak se opil, hej. To ty jej z ňu, akože, voľnobeh. Dobre, máš dobrý vkus, môj zlatý. A hlavu máš čarnú, jak i ja, ta budeme fajta, najšetci darí, hej. Nebojše nič, naozaj, to je veľmi rado, bo dneska mladí ľudia len hip a hop a na folko sa zabúda. Dobre sa trimajte, hej, že by ste išli gačovky do dochodku až do 60 roky, hej. Že by ste to vy toto všetko pekne utrimovali, bo radosť na vás pozerať. Šumné gačurikovia. Môj chlapec tiež chodí na hudobnú. Perší 2 týždni, čo chodí, raz nezná pani, ale 100 eur už na čele utríme, hej, tam kľudne ho môžete volať, budete spokojní, gačurikovia. Naozaj, aj teraz Berti, co bol do roboty, tak pískalo kolečko na furiku, Berti še z chvíľu začalo hláskať a hovorí, nepískaj, neplač, pri mňa sa veľa nenarobí, že? Tá pravda, bo vy sa len trapujete, a tak prišiel Šandario, to je Aranko, paj tu.
Žena mi pošla do kúpely a ja nemám s kým ísť na policajský večerok, nebude chcieť prísť. A neprídem, pán policaj, ja sama prídem. Všetké šedzali gadžovia pri stole, prišiel načelník, ktorý no poď so mnou na tanečný parke na ceremonii. Ja tak super, čo ja pôjdem, orchidea. A ktorý co chce naznačiť? Že ja policaj a ty Romka tá sa hambováš, ja nepovedala. Nakoniec ideme, tancujeme, a ktorý no, prečo si sa hambila s policajtom tancovať? No, nehnevaj sa, pán načelník, ale na štátnu hymnu som ešte s nikým netancovala, Ty si bol ojedinelý prípad. A tak sme išli, pani, potom domy. Kúpili sme si motory, pani, napúrali me do gadžovej chyži, no ešte šťastie, že nikto nebol doma, nevyužijete takú príležitosť, Už som sa prehrabovala do šifonéry a švekrov to je áraň. Pa jaká hodzinka, čo kukučka kúka, keľo hodín. Predáme do záložní, budeme mať more na potraviny dôležité. A tým si normálna, chyci na šandáre, máme podmienku, pôjdeme šedžovať. Nepíše, budeme rýchli a zbiesili. More, tak sme tu rovali, policaj nás zastavoval, ten jaj. Už pôjdeme do basy. Nebojše, nič nedaj snať na seba nervozitu. Stála okienko, ktorý dobrý večer, pán policaj. Ktorý dobrý večer. Kde sa rutíte teraz tú nočnú chvíľu? Tak kde by sme sa rutili? Tak ideme. A tak patria druhý autor, jaj, vy ste boli rabovať. No kde ležiete tú starožnitnú hodinku? Autori, kde by sme ju ležovali? Kukučka dostala v noci teploty, nechce kúkať, a ju vežeme na pohotovosť, pán policaj, Púčil nás ďalej, bo keď nie, tak by som pošla šeďovať. Púčil nás gadžurík. Ale takto má byť gadžuríkovia. Ja furt utorím, že chudobnému že i palec zlame, keď do nosa dlúbe. Naozaj, to čisto pravda po rekadlu. Bo ja bastrapená, a ty nie, že mi utekneš, dobre, jasnočko. Ja sa teším, ale teraz šedíš tam jak SBS-kar. Naozaj. Na čo to znamená ŠBS? Stále bez sexu, fešaku, Dúfam, že v tvojom prípade to tak nebude. Veľmi sa rada zoznámiť s tvojou rodinou, ešte takú orchideu už doma nemal, nie? Nie, plačeš, ešte napláčeš, ak prídeš ku mne, Šumy gadžuri, no tak ja už budem pani važať, boliace nohy, nie? Dám ti mojo, oranžovky. Ale už tak, keď si kameno, bo to už na nový spôsob. Ale išlo by ti jak sa povie, krojil. Nie? Ty nehutoríš, či co, ignorácia? Zivče moje, neboj sa, hlavne veď, že to bude spievať a hrať. Takže vám všetkým tu prajem, aby ste boli prečo rade zdraví, šťastní, aby ste sa mali radi vy s nami a my s vami, aby ste to vytrimali, kadžovia. Predstavte si, už je taká doba, že prídete na úrad a ja vás budem vybavovať. Predstavte si, Robiť neznám, ale známky perša olížem, nebojte sa ni. Aj tak, keby vás toho roku vo vašich rodinách nemalo buď o jedného viacej, naj vás nebude ani o jedného menej. Že by sme sa tak stretli, pánovi primátorovi, veľa šťastia, zdravia, pevné nervy, bo november sa blíži, Nechcela by som mať také spanie, bo to bude rozdumovať, ale dobrý človek, ide ďalej, naj sa trápi, bo dneska starostom, buď to je už rizikové povolanie. Ja furt chodí každému asfalt do chyži po celú furbu, to je najhoršie, A tak na Levice zánu tam budeme vybavovať na obidva, tak čo by ste nemohli brať, Nebojte sa, pomohova vám. A ide ďalej pani moderátorka, poď moja, tá si pochmurela, no poď. Či sebe kúpila nové nohavky na Jurmáku, tak poď hutore. Nie, a robíš si na podpore, či na úradze? Co môžeš robiť s takým príjemným tvarom? Učiteľku. Ty učiteľka, jaj moja zlata, jak vás ľutujem, na čom? Vyše nerodice mi chodí do školy, nebudeme, no keho budeš učiť, moja zlata, Poď na podporu, majte sa krásne, gadžíkovia. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem za to,